Z čoho, že nám rastú prsia? Z čoho, že nám? Ja ti ani neviem. Tak už to máme námed na prvú pesničku. Z čoho, že nám rastú prsia? Máš ešte nejakú záhadu? Ja viem, že máš nejaké záhadné prsty. Tak to sklopím a ostane, že... To je len pri prstoch? Áno. Tamo je určite lepší samečník. Jedno, druhé. Jedno, druhé. Zorbí ťa oko? Kopni si na kolena. Bavte sa s populárnymi hostiami Mariána Miezgu a objavujte Záhady tela. V sobotu o 20:30 na Jednotke.